Dnes sa vo Vranove v regionálnom kultúrnom stredisku lúčili so 40 deťmi z Ukrajiny, z oblasti postihnutej Černobylskou haváriou, ktoré tu strávili celý mesiac. V kresťanských rodinách našli svoj druhý domov, podobne ako ďalšie skupiny detí v Michalovciach, Sobranciach a Snine. Ich pobyt zorganizovala diecézna katolícka charita so sídlom v Košiciach. Darčeky na rozlúčku venovali sponzori z Vranova a rozlúčkovú tortu Slovenský Červený kríž. Počas pobytu sa deťom zo sociálne slabších rodín okrem starostlivosti dostalo veľa lásky a pozornosti. Mnohé veci ich u nás prekvapili a zaskočili. Ako napríklad teplé ľudské slovo všade kam prišli, či taký detail, že dvere našich bytov sú bez reťazí či mreží. Keď sme ich videli šantiť, ako by ani neexistovala veta, ktorá odznela z úst 10-ročného chlapca. My nežijeme, ale dožívame. Už o týždeň prídu ďalšie deti, pretože svoj domov nezištne ponúkli ďalšie rodiny.